čo sme túto hru nehrali, sa späť vraciem. No, sa to muselo resetovať, ale tak už som trošku pohral a vylepšil si tie veci. Dúfam, že vás toto video bude baviť a ak vy ste chceli vedieť, ako sa táto hra volá, máte to dole v popise. No, tak ideme do boja, no. Uvidíme, čo z toho bude. Dúfam, že všeličo dobré. Že ako vyhrajeme. No, Team Deathmatch. Mapa Normandy. Dokonca. Zle čítame. No. O chvíľku to začne. Nejak to nejde. A už. Tak. A ideme do boja, no. Tu máme takých kamošov, neznámych ľudí. No to vole, sa tu je jeden typek, ty kokos. Jak ho mám zabiť? Už je mŕtvý? Jak to vychádza? No, tak nič. Na prvý pokus mi to nevyšlo. Je tam tu len snajperka. Tento boj vyzerá tak, že asi prehrajeme. Tak skúsim ísť na to zozadu. Si dám nožík, aby som bol rýchlejší. Bo sa zbraňou to ide pomalšie. Tak. Som sa zľakol. Dobre. No, to možno bude. Nice, dead. Kde sú? Sme si vymenili strany až akože či... A to už obieham. Nevidím ich, ako v tejto mape nejak nevidím. Zrazu je predávané. Z toho zobrať radšej túto... ja. Už je za mnou. Chalani, dajte si pozor, dobre? Tak som si nedal. Hotovo. Jaj, tu je jeden. Joj, to bolo také tesné. Dobre, berem nožík a ideme. Šprinty. Do autíčka sa teraz neukryjem. Dobre, no. Tak. Bože. Tu sú. Trošku sa mi to seklo. No a som mŕtvý. To nevyzerá byť najlepší boj. Môj. Asi tak najhorší.
som na tú hru dlho nerali, tak som trošku pozadu akoby. Minúči, granáči, čo to je? Hotovo. Vyhrali sme. Hej. Áno, vyhrali sme. Dúfam, že budem MVP player. Čo asi nebudem. Ale tak je to tesný boj. Teda bol to tesný boj, lebo... Dosť. A ja som MVP player. Neviem, jak to je možné, ale som MVP player. Tak trikrát som bol mŕtvý. Trikrát som asi niekomu pomohol. Neviem, jak to bolo. Tak. Ale toto bol len jeden boj. Takže ešte dneska zahráme jeden. Nice, už som silver. A maximálne, už som prešiel celé bronzové, tu je silver, potom ide gold, potom platinum, potom diamond a nakoniec hero. To musíme nazbierať 1000. No ja neviem, či 1000 nazbierame. Nie 1000. To je nejak zlé, to je 10 000. No, keďže už teraz máme 2200, tak to nebude až taký veľký problém. A možno bude, no. Tak poďme do toho. Uvidíme, aký zápas to bude teraz. A na tejto mape sa veľmi nepamätám, že by sme ju hrali. Neviem. Tunisko. Ako... Uvidíme, no. Ja neviem, či som túto mapu hral. Počkaj, či toto mi nejak nevychádza. Wi-Fi mám. Ale error. Prečo error? Tak majú jedného vojaka menej. To snad nevadí. Tak nevadí, no skúsime to znova. Dúfam, že tentokrát budem môcť hrať. Nie kvôli takému erroru. Nič. Tak ideme na to. Tak. No, ak sa vám samozrejme, to určite, ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like, ako vždy. No toto Bloody Winter, toto mapu som hral. A tu ja viem, čo aj je, že kde nemáte ísť a ďalšie také. Tu keď čím viac do stredu pôjdete, tak tým viacej vás zabijú. Tu nesmiete byť v strede. Zase mi to nejde. Už ide. A zase sa to zaseklo. Nejak sa mi to seká. Znova dávam vetla. Seká sa mi to. Zatiaľ sledujem Rockyho. No. Tak
Nechápem, čo sa stalo, ale ja asi tento zápas trvojlivnem. Lebo dostali sme sa dnu, ale nechceli zase pustiť do boju. Asi zistili, že som veľakrát MVP player. A ospravedlňujem sa za tú dlhú dobu čakania na ďalšie video. Inak Fina je dobrá. Hej, Fina je dobrá. Tak v čom je problém? V čom je problém? To je otázka. V čom by taký problém bol? 99%. No, je mi to ľúto, ale toto je asi na dnes všetko, lebo nejak sa mi to nechce načítať. Dúfam, že sa vám toto veľmi krátke video páčilo. Tak, čaute. La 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 la.